Marec, poberaj sa, starec, na kryštálový ples Slovenského národného divadla. Kryštálový ples to je volačo ako kryštálová voda, prameniaca rovno pod našimi Tatrami. Čírá, zdravá, plná sily. Môžete z nej piť koľkokoľvek, bez strachu a bázne. Plesy Slovenského národného divadla predchádzajúce boli vždy perfektné a veľmi pekné. Kryštálový ples je vyvrcholením plesovej sezóny. Nuž teda horsa na zábavu zdravú, veselú, kryštálovú a sladkú. Grandiózny vrchol plesovej sezóny. Kryštálový ples Slovenského národného divadla. Solisti SND a Anna Netrebko, Ervin Šrot, José Cura. Svetové operné hviezdy exkluzívne poprvýkrát na Slovensku. Kryštálový ples Slovenského národného divadla. Stretneme sa 5. marca v novej budove SND. Generálny partner programu Coop Jednota Slovensko. Hlavní partneri a mediálni partneri.